Srdečne vás zdravím. Dnešné posolstvo som nazval Kristus versus Antikrist. Pôjdem do evanjelia dnešného dňa. A evanjelium dnešného dňa bolo z Lukášovho evanjelia 4. kapitoly. A nebudem čítať celé to evanjelium dneska pre krátkosť času, pretože chcem toho povedať možno trošku viac, ale prečítam len jeden odsek z toho evanjelia. A ten znie, je to evanjelium Lukáša, 4. kapitola, 5. až 8. verš hovorí: Potom ho diabol vyzdvihol, v jednom okamihu mu ukázal všetky kráľovstva sveta a vravel mu, mysliac tým Ježiša, vravel mu: Dám ti všetku ich moc a slávu, lebo som ju dostal a dám ju komu chcem. Ak sa mi teda budeš kláňať, všetka bude tvoja. Ježiš mu odpovedal: Je napísané, pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jedine jemu budeš slúžiť. Takže vidíme tu diabla, ktorý hovorí o tom, že všetky kráľstva sveta sú jeho. Stretáva sa s Ježišom a hovorí toto. Hovorí, že ja som ich dostal hriechom človeka, dostal de facto diabol túto moc nad kráľstvami sveta. A diabol hovorí, že dám ju komu chcem, ale tá podmienka bola, aby sa sklonil pred ním. Samozrejme, Ježiš to odmietol a naopak on sa sklonil pred Božou vôľou a šiel na kríž. A Božie slovo v Hebrejom 2. kapitole hovorí o tom, že smrťou zničil toho, ktorý vládol smrťou. Kristus zomrel, vstal z mŕtvych a takto de jure právne premohol tú moc satana. A Božie slovo hovorí o tom, že Ježiš, keď vzkriesený sa zjavil učeníkom, tak povedal: Daná mi je všetka moc na nebi aj na zemi. Ježiš vystúpil na nebo a vládne v nebi. A keď znovu príde druhý krát na túto zem, tak sa úplne de facto ujme aj tej vlády na zemi. Ale dovtedy platí to, o čom hovorí katechizmus. Sú to veci možno, ktoré sú známe, ale chcem ich takto prebehnúť. Katechizmus článok 671 hovorí o tom, že Kristovo kráľstvo už je prítomné v jeho cirkvi, ale ešte nie je završené príchodom kráľa na túto zem s veľkou mocou a slávou. Takže Kristus je v nebi, ale druhýkrát príde a ujme sa naplno tejto vlády aj nad zemou. Ale dovtedy ako keby platí tá ponuka diabla pre nás ľudí. Diabol, ktorý ešte aj po Ježišovej smrti a zmrtvých vstaní bol ponechaný, ten jeho dobeh, tej jeho vlády na tejto zemi, kým Ježiš znova nepríde, tak Božie slovo ho nazýva, aj v Novom zákone hovorím, nový zákon, ktorý bol napísaný už po Kristovej smrti a zmrtvých vstaní, tak Ján ho napríklad nazýva diabla, nazýva ho kniežaťom tohto sveta. Alebo apoštol Pavol v 2. liste Korintianom 4. kapitole hovorí o diablovi, Pavol ho nazýva, že Bohom s malým B, Bohom tohoto veku. Takže skutočne diabol má ešte k dispozícii všetky kráľovstvá sveta a platí tá ponuka, že dostal som ju a dám ju komu chcem, ak sa mi teda budeš kláňať. Ale tá túžba získavať kráľovstva, dobývať kráľovstva tohto sveta je vždy spojená s tým poklonením sa tomu, ktorý vládne smrťou. Vždy je to spojené s tým, že to prináša smrť a nešťastie. A tým nechcem povedať, že mnohí tí ľudia, ktorí túžili po kráľovstvách, získať kráľovstva, územia, kráľovstva tohto sveta, nehovorím o tom, že vedome sa teraz, ja neviem, niekde poklonili diablovi, ale v skutočnosti vždy to zahŕňa to, že sa sklonia títo ľudia pred tým, ktorý vládne smrťou, čiže pred diablom. Či o tom už vedia alebo nevedia. Takýto je fakt biblický. A Božie slovo v Danielovi 7. kapitole nám ale veľmi jasne hovorí jednu vec, a to, že kráľovstvo však, vláda a moc nad kráľovstvami pod celým nebom, takže to, čo diabol ponúkal, ponúka aj Boh v Danielovi 7. kapitole, ale to presne podmienené tým, že sa pokloníme jedine Bohu a jedine jemu budeme slúžiť. Ten Daniel 7. kapitola hovorí o tom, že kráľovstvo však, vláda a moc nad kráľovstvami pod celým nebom bude odovzdaná ľudu svätých Najvyššieho. Ľud svätých Najvyššieho sú práve ľudia, ktorí sa skláňajú jedine pred Bohom a jedine jemu slúžia. Čiže vláda nad kráľovstvami pod celým nebom bude, nie je to niečo, čo sa iba má stať, bude odovzdaná ľudu svätých Najvyššieho. Sme v Danielovi 7. kapitole, v 27. verši,
ale je veľmi dôležité, aby sme prešli celé to Danielové, celú tú kapitolu Daniela, 7. kapitolu Daniela. A na začiatku tejto 7. kapitoly Daniela, Daniel má videnie a vidí, v tom videní vidí 4 zvieratá. Božie slovo tam hovorí, videl som vo videní, skrátene to čítam, 4 zvieratá. A tieto 4 zvieratá sú 4 králi, ktorí povstanú zo zeme, hovorí Daniel vo svojom proroctve. A títo 4 králi, pravdepodobne nejde o fyzických králov, ale ide o tie kniežatstvá, mocnosti, to znamená anielské bytosti, ktoré ale zároveň sú vyjadrené v tomto svete v konkrétnych kráľovstvách, impériách. A teda vidí 4 veľké zvieratá, ktoré predstavujú tieto duchovné mocnosti a kniežatstva. A to prvé zviera, v podstate vidí 4 také šelmy, to prvé bolo ako lev, hovorí Daniel v tej 7. kapitole. A lev je symbolom kráľa, kráľovstva. A kráľovstva, tieto veci sa vzťahujú na posledné časy, ktoré už my vlastne žijeme. Ale znamená to kráľovstva. Tie kráľovstva naozaj sa snažili kolonizovať ďalšie územia. A neviem, či ste vedeli, ale najväčšia koloniálna ríša v dejinách ľudstva bolo Britské impérium. Od toho 17. storočia trvalo do roku 1931. Takže je tam symbol toho kráľovstva, je lev. Takže to je to prvé. To druhé, a toto je veľmi zaujímavé, hľa iné zviera, druhé, podobalo sa medveďovi. A čítam to skrátene a hovorili mu, hor sa, žer veľa mesa. V tom zjavení Daniel vidí toto. Takže to druhé zviera, tá šelma, bola podobná medveďovi. A neviem, v tejto dobe zrejme vám to už dochádza. Medveď je symbol v podstate Ruska. Neviem, toto je taká moderná karikatúra, kde vidíte, že veľmi moderná, má tam tú ukrajinskú vlajku, je tam medveď, ktorý naozaj symbolizuje Rusko. Má tam ešte takú tú bolševickú čiapku s červenou hviezdou komunistickou. A skutočne dokonca aj dnes moderné stíhačky ruské majú tieto komunistické červené hviezdy. Takže to druhé zviera podobné medveďovi. Táto ríša povstala, vlastne sovietský zväz bol založený v roku 1922 po tej veľkej oktobrovej socialistickej revolúcii. Zväz sovietských socialistických republik bol založený toho roku 1922. A bol to najväčší štát v dejinách sveta. A ten vplyv sa rozšíril na ďalšie krajiny, dokonca na najľudnatejšiu krajinu sveta, ktorou je Čína, a na ďalšie. Dokonca aj my sme boli ako keby pod touto mocnosťou. A to hor sa žer veľa mesa, myslím, že toto slovo sa naplnilo v tom, že práve tá komunistická, tá marxistická, tá natvrdo marxistická, ja to nazývam, ideológia, tých obetí komunizmu bolo okolo 85 až 100 miliónov ľudí. Takže oproti ako keby národnému socializmu nemeckému, holokaustu, kde zomrelo nejakých 6 miliónov, asi trošku aj viac, ale toto je 100 miliónov. Bolo obeťou komunizmu. Dokonca tento sovietský zväz je krajina, kde bol prvýkrát v dejinách ľudstva legalizovaný potrat. Neviem, či ste to vedeli. Dodnes je Rusko krajina, kde je tých najväčší počet umelých potratov na svete. Dodnes to je tak. A takže je tu tento medveď, táto šelma. A vieme, že ten sovietský zväz sa rozpadol v roku 1991, dostal takú smrteľnú ránu, ak to chceme tak biblicky nazvať. A také veľké osobnosti, ktoré historici hovoria, že sa zaslúžili o rozpad sovietského zväzu, bol práve Ronald Reagan, americký prezident, prezident USA. A tiež ako osobnosť, ktorá má veľký vplyv na to, že sovietský zväz sa rozpadol, tak historici uvádzajú tiež Jana Pavla II. Ale vidíme ako keby, že tá ZSSR sa síce rozpadlo v tom 1991 roku,
ale ako keby sa tá rana, ako keby sa chcela zhojiť. A Vladimír Putin vlastne už v roku 2005 nazval kolaps ZSSR, že je to najväčšia geopolitická katastrofa storočia. A vidíme tu ako keby tie snahy oživiť to impérium nejakým spôsobom. Takže tá ďalšia šelma, ktorá prichádza po tom páde Sovietskeho zväzu, naozaj ako by dostal ten komunizmus, sme hovorili, že komunizmus je mŕtvý, ale on iba dostal smrteľnú ranu a ako keby niečo takéto sa snaží obžiť. A to ďalšie, to tretie zviera, potom som videl iné zviera ako leopard a dostalo sa mu vladárstva. My vieme, že po tom páde Sovietskeho zväzu sa ako keby to vladárstvo dostala, nastúpila proste demokracia a tieto západné demokratické krajiny, zdalo sa, že prebrali tú vládu USA a celkovo ten západný svet. Ako som povedal, Jan Pavol II. Bol človek, ktorý sa zaslúžilo práve o ten pád Sovietskeho zväzu. A o tú takú, zdalo sa, že smrteľnú ranu komunizmu, ale ona sa ako keby začína hojiť a niečo tu povstáva znova. Koniec koncov Čína je táto najľudnatejšia krajina sveta, je naďalej komunistickou krajinou. S obrovskou kontrolou, treba povedať. Neviem, či ste počuli o tom čínskom sledovacom systéme, kde, tu mám taký obrázok, neviem, či to bude vidno, kde každý človek je sledovaný proste kamerami a je tam obrovská totalita, obrovské sledovanie obyvateľstva v tejto komunistickej krajine. Takže tá tretia šelma je teda leopard a po páde toho Sovietskeho zväzu začína proste demokracia, ale to, čo Jan Pavol, ktorý ako taký bol za demokraciu a ja sám som človek, ktorý je za demokraciu a si veľmi vážim liberálnu demokraciu. Liberálna demokracia je niečo úplne iné ako liberalizmus. Liberálna demokracia je proste zriadenie, kde je sloboda slova, sloboda náboženstva, sloboda podnikania. A toto je v poriadku. Toto je niečo, čo aj Jan Pavol II. Nejakým spôsobom ctil. Ale Jan Pavol, a toto je veľmi dôležité, povedal, že demokracia bez hodnôt sa rýchlo premieňa na jasnú alebo kamuflovanú totalitu. A toto môžeme vidieť v posledných rokoch. Povstávať ako keby, a na západe už je to veľmi, veľmi, táto šelma ide, tento leopard. A pretože skutočne tá demokracia ako keby stratila tie svoje židokresťanské hodnoty. A vtedy sa to premieňa buď na jasnú, a niekde to už naozaj chytá veľmi jasné kontúry, táto novodobá ako keby totalita v západných kvázi demokratických krajinách, alebo je to kamuflovaná totalita. Proste tento progresívny liberalizmus je tiež formou totality. A je to v podstate, ak to chcete filozoficky nazvať, tak je to neomarxizmus. Je to iný druh tiež toho marxistického progresívny liberalizmus. Takže a táto šelma Daniel ju videl ako leoparda. Neviem prečo, je to taký iba môj názor, tak toto naozaj rozlišujte všetko, čo hovorím. Leopard je také zviera, ktoré sa veľmi pomaly tak plíživo približuje a už keď je veľmi blízko, až potom skočí. Ono nebehá nejaké dlhé trate za svojou obeťou. Ale veľmi sa, veľmi postupne sa priblíži ku svojej koristi a potom skočí. Salamovou metódou sa približuje, ak to chcete takto. Takže, a potom Daniel v tej 7. kapitole proroka Daniela hovorí o tom, že a potom videl štvrté zviera. Bolo hrozné, strašne nadmieru mocné, malo 10 rohov, hovorí Daniel. A to isté, tú istú šelmu videl apoštol Ján v zjavení apoštola Jána v 13. kapitole. Daniel videl to zviera, ktoré malo 10 rohov a Ján v 13. kapitole hovorí o tom, že šelma, ktorú videl, mala 10 rohov, čiže jedná sa o tú istú. A hovorí, že šelma, ktorú som videl už apoštol Ján, to doplňa, šelma, ktorú som videl, podobala sa leopardovi, mala nohy ako medveď a jej tlama bola ako tlama leva. Dragej dal svoju silu, svoj trón i veľkú moc.
toto je hybrid, toto, táto štvrtá mocnosť. A vidíme, že tam je ten leopard, niečo z toho progresívneho liberalizmu, z toho neomarxizmu. Je tam medveď, taký ten klasický, akoby sovietský marxizmus. A je tam tlama leva, je tam niečo aj z toho leva, z niečo z toho takého dobývačného, imperialistického, neviem. Len zdieľam sa s tým, ako ja to vnímam. A naozaj táto šelma a vôbec všetky, ako ich hlavným zámerom je bojovať proti Božiemu ľudu. A Boží ľud pozostáva z Izraela. Izrael nikdy Boh neodmietol. Izrael je naďalej Božím ľudom. A Izrael, ak to možno chcete si pozrieť, tak veľmi vám odporúčam, aby ste si prečítali Rimanom 11. kapitolu, kde veľmi jasne Božie slovo hovorí o tom, že Izrael nikdy neprestal byť Božím ľudom. A samozrejme cirkev. Takže Boží ľud pozostáva z Izraela a z cirkvi. A myslím, že potrebujeme naozaj sledovať, čo sa bude diať, akým spôsobom, čo sa bude diať v Izraeli, čo bude s cirkvou. Potrebujeme sledovať naozaj Boží ľud. A myslím, že niekde, ak dejine mám nejak to povedať, že kde sme, tak sme v nejakom otriasaní sa, ako keby nejak celá tá... žijeme v určitom trasení, kde zrejme nastupuje veľmi pomaly, ono sa tak aj prelínajú, tie jednotlivé šelmy, tie mocnosti, tie vplyvy, oni sa trošku aj prelínajú, ale zároveň nastupujú jedna po druhej. A sme niekde tam, kde naozaj nastupuje niečo takéto. Ten progresívny liberálny marxizmus s tým tvrdým sovietským ako keby marxizmom a s niečím takýmto dobyvačným zároveň. A tá dobrá správa je, že Boží ľud zvíťazí nakoniec, pretože Ježiš už zvíťazil. A možno pri tejto príležitosti je tiež veľmi dobré povedať, že je veľmi zlé obdivovať toho medveďa. A mnohí ľudia, možno mnohí kresťania tomuto prepadli, obdivujú ako keby túto šelmu. Myslia si, že ten medveď, ktorým je myslené Rusko a celý ten vplyv, ako priniesli, ako vlastne úplne ten marxizmus vpustili do obrovskej časti sveta, sú oklamaní tým, že majú pocit, že toto je záruka nejakých tradičných hodnôt, ale nie, je to šelma. Je to jedna z tých padlých anielských mocností a nikdy to není, ani nebude nejaký obhajca tradičných hodnôt. A tiež ale treba povedať, že ani západný svet, ktorý stratil hodnoty, židokresťanské hodnoty, tak tiež sa stáva šelmou. A to už není demokracia, ale je to, ako Jan Pavol povedal, môže to vyvrcholiť v úplne otvorenú totalitu, alebo bude skrytou totalitou. A smutné je, že a ja sám som, tu stojím ako človek, ktorý sa chcem ospravedlniť možno, z toho, že sa ako keby Boží ľud bije. Jeden ako keby viacej drží tomu táboru medveďa, druhý možno viacej ako keby, alebo ľudia možno majú pocit, lebo ja som vždy tieto veci videl, ale možno majú pocit, ako keby viacej nejakým spôsobom chvália a nejako sa stávajú k tomu západnému svetu, ktorý ešte vždy nám dáva slobodu. Ešte ďaleko viac. Pod vplyvom medveďa už nie je žiadna sloboda slova už dávno. Ale hovorím, nechcem tu ísť do týchto vecí. Skôr by som tu chcel povedať, že my ako Boží ľud potrebujeme sa zjednotiť, nebojovať medzi sebou. Fanklub medveďa a fanklub leoparda a podobne. Ale potrebujeme naozaj byť spolu, zjednotiť sa a takisto dokonca s Izraelom, žehnať Izraelu, modliť sa za Izrael, naozaj zrieknúť sa všetkých antisemitských postojov, všetko to dať pre zo svojho srdca, pretože Boh nikdy neskončil s Izraelom. Hovorím, ak mi neveríte, prečítajte si Rimanom 11. kapitolu. Nemám času ísť do týchto vecí podrobne, ale to, čo potrebujeme urobiť, je naozaj sa zmieriť tieto tábory a spolu sa modliť, spolu ctiť Boha. A celé to videnie Danielové, tá 7. kapitola, to videnie Danielové končí
videl som v nočnom videní a hľa v oblakoch neba prichádzal kto si ako syn človeka a jemu bola odovzdaná vláda a kráľovstvo. Jeho vláda je vláda večná, ktorá nezaniká. Takže, priatelia, na konci my budeme vidieť, ako Kristus kráľuje a my budeme kráľovať spolu s ním. Tí, ktorých postoj je ten, že Pánovi svojmu Bohu sa budú kláňať a jedine jemu slúžiť. A o toto ide, priatelia. A každý, kto sa kláňa jedine Bohu a jemu slúži, vzájomne sme si bratia a sestry a potrebujeme naozaj chytiť tento postoj. A ak si nejakým spôsobom pozeráš toto video a nesklonil si sa ešte pred Bohom, pretože jediné kráľovstvo, ktorého vláda je večná a nikdy nezanikne, jediné kráľovstvo, ktorému sa oplatí slúžiť a skloniť sa pred ním, je kráľovstvo Božie. A ja ťa chcem pozvať, ak si nikdy nevstúpil do tohto kráľovstva, ktoré jediné vydrží a ktoré jediné je večné a ktoré jediné je to, v ktorom nájdeš pokoj a radosť a spravodlivosť, pretože Božie kráľovstvo je práve to. Je pokoj, spravodlivosť a radosť. Tak prosím, daj svoj život Ježišovi Kristovi. Je to niečo kľúčové. Hlavne v tejto dobe, ktorá je naozaj divoká. Povedz Ježišovi Kristovi, Pane Ježišu Kriste, ja ti ďakujem, že ty si svojim krížom a svojim zmrtvých vstaním si otvoril kráľovstvo Božie pre každého človeka. Ja ti ďakujem, že si za mňa zomrel, ďakujem ti, že si vstal z mŕtvych za moje hriechy. A ja sa skláňam, Pane Ježišu Kriste, pred tebou a vyznávam, že jedine tebe chcem slúžiť, svojmu živému Bohu, na veky vekov. Amen. Amen. Tak priatelia, veľmi vám žehnám všetko dobré. Majte sa.